Potom jsem poprosila na pódium Zuzanu Páňkovou do Živice, ktorá je vlastne koordinátorkou pre tento projekt pre mesto Zvolené. Dobrý večer. Asi nie sú úplne na pódium, našťastie. Takže ja vám predstavím vlastne časť záhrad a včiel zo strany Živice. Začínam trošku politicky, už to bolo dvakrát povedané, že ide o nevyšliapanú cestu. My si uvedomujeme, či sme si vybrali niečo, čo naozaj nie je ešte zavedené na Slovensku. A možno na niektoré z tých vecí ľudia naozaj nie sú zvyknutí, ale budeme radi, keď to bude otvorený a keď to príjmu a keď sa nám podarí projekt zrealizovať. A keď bude prečiť aj ďalej. Nebude to aj splnený projekt, ale bude to naozaj niečo, čo bude žiť aj tvoj dôkončen. Naši partneri znovu, môžeme začať. Takže niektorí z vás možno počuli už o výraz komunitná záhrada alebo mestská záhrada, niektorí nie. Tak môžem tak stručno povedať. Komunitná záhrada, keby som mala povedať takú suchú definíciu, tak je to vlastne vyčlenená časť nejakého pozemku, väčšinou v meste, na ktorom skupina ľudí záhradničí vytvorila záhradu, stará sa o ňu, pestuje. Tento koncept sa objavil prvýkrát na konci 19. storočia v USA, kedy sa vlastne hľadala cesta ako pomôcť nezamestnaným robotníkom si nejako dopestovať vlastné potraviny, potom to pretrhávalo počas prvej svetovej vojny, veľké hospodárske krízy a druhej svetovej vojny. A koncom 70. rokov 20. storočia vlastne začali vznikať záhrady v takej podobe, ako ich zhruba poznáme dnes. A sú rozšírené už po celom svete. A viac menej od minulého roka už vidíme úspešné pokusy aj na Slovensku. Aj v Čechách, aj na Slovensku, že vlastne prichádza to postupne aj k nám. Takže, v dnešných časoch častokrát počujeme o potravinovej sebestačnosti, lokálnej produkcii a podobných témach a práve komunitné záhrady by mohli byť jedným z krokov týmto smerom. Nielenže umožňujú zveladiť verejné priestranstva v meste, čiže nejaké zelené plochy medzi panelákmi, parky, opustené pozemky. Ľudia v záhradách, keď budeme teda mluviť o pestovaní, pretože samotná komunitná záhrada má viac rozmerov, môžu pestovať v podstate všetko. Môžu pestovať ovocie, zeleninu, môžu vysadzať kríky, stromy. Všetko to závisí od toho, čo daná skupina ľudí, ktorá sa pre tú záhradu rozhodne aj obuduje, potrebuje od toho priestoru, na ktorom záhradu buduje. Pre komunitné záhrady je veľmi typické ekologické pestovanie. Asi mnohí viete, že vlastne existuje veľa nechemických spôsobov, ako si poradiť s hurinou, s hrábošmi, s osilmákmi. Takisto niektorí by mohli namietať, že vlastne sa pestuje v znečistenom prostredí. Lenže vlastne v komunitnej záhrade viete ovplyvniť takú vec, ako je pôda, ktorá sa dá napríklad naviesť, kde máte vyvýšené záhony alebo prepravky, alebo hnojenie. A kdežto, keď si kupujete zeleninu, tak častokrát naozaj neviete, ako bola pestovaná. Takže to pozorujúma, ktorý pestovali v tej časti. Veľmi, veľmi dôležitá časť, čo sa týka záhrady, je vlastne sociálna stránka. Pretože naozaj to nie je len o pestovaní, ale je to vo veľkej časti o tom, že ľudia vychádzajú von a vlastne priestor, ktorý je dnes častokrát územie nikoho v meste. Asi to poznáte, ja keď som bola malá, tak ešte nás bolo vonku plno detí. A dnes ja napríklad nevidím deti vonku. Čiže naozaj vzniká také územie nikoho, ktoré práve na takých miestach, kde sú komunitné záhrady, môže žiť úplne inak. Ľudia vyjdú von, pestujú spolu, spoznávajú sa. Pre mnohých ľudí je to taktiež jediná možnosť, ako
ako si vôbec niečo dopestovať. A takisto deti majú možnosť vidieť, že odkiaľ vlastne zelenina, ovocie a potraviny sú. No, ako to vlastne robíme? No, takže vytipujú sa pozemky, ktoré treba samozrejme oficiálne ošetriť nejakými zmluvami podľa toho, kto je majiteľ. A máme odbornú, vlastne odborne zastrešuje túto časť projektu Patricia Černáková, záhradná dizajnérka, ktorá má bohaté skúsenosti jednak s budovaním záhrad, ale jednak aj s prácou s ľuďmi. No, ale my neprinášame definitívnu podobu záhrady. My vlastne prinášame také know-how a je dôležité, aby sa sformovala na danom mieste skupina ľudí, ktorá to chce robiť. A títo ľudia potom hovoria, čo chcú, čo im chýba, čo by potrebovali, čo chcú pestovať, či chcú pestovať spolu, alebo chcú pestovať oddelenie, či im chýba pri domoch, ja neviem, priestor pre deti, alebo nejaké lavičky, pretože tá záhrada naozaj nie je len o tom, že tam máte nejakú mrkvu, ale je o tom, že tam ľudia trávia čas. Čiže sú tam rôzne prvky, od pingpongového stola až po jazierko. Takže tým som len chcela povedať, že ľudia, ktorí o tú záhradu majú záujem, ktorí sa sformujú, jej dávajú definitívnu podobu po odborných dopadoch. No a vlastnými rukami, pretože inak by to celé nemalo zmysel, inak by to bolo niečo, čo my niekomu dáme a vlastne nemá k tomu vzťah. Ale my nechceme nikomu nič ako dávať a potom sa mi nejak ako rozumiem, to splní svoj projekt a niekomu sme niečo dali, nie. Vlastne prinášame myšlienku, ktorá má naozaj ľudí nátknúť aj pomôcť, aby sa im dnes lepšie a aby si niečo vytvoriť, k čomu majú vzťah a potom dať to na hlavu, čo je to ďalšie členské spoje. Ešte k tomu len poviem, že my vlastne sprostredkujeme náradie, materiál, hej, potom nejakú koordináciu, niečo treba, ale ľudia už potom to dnes. No, máme v pláne vytvoriť, alebo teda začíname vytvárať tri záhrady. Spomeniem, v Bratislave je to záhrada vo Vodárenskom múzeu, ktorá vlastne už boli ľudia aktívni túto sezónu. Opravovali sklení, majú tam nejaké staré kompostoviska, dávali to celé akoby dohromady po povodní, že je tam veľmi aktívna skupina, ktorá už niečo skúšala túto sezónu. Potom je záhrada v klube dôchodcov, kde tiež v Bratislave, kde by malo ísť hlavne o prepojenie základoškolákov a ľudí vlastne dôchodcov, z klubu dôchodcov. Deti by sa mali niečo naučiť a zároveň tí dôchodcovia, ktorí mnohí majú asi veľmi živé spomienky na záhradkárčenie, by mali im tak nejako pri tom pomáhať a asistovať, že by to malo spojiť. No a pre vás asi, čo tu sedíte najzaujímavejšie, záhrada vo Zvolenie vznikne na sídlisku Balka v areáli bývalých kasární, kde vlastne už máme odsúhlasený pozemok, ešte teda nie je podpísaná zmluva, ale to už je len také dočuknutie. Tam už prebehli prvé stretnutie s ľuďmi, záujemom to je. Ako povedala teda pani z mesta, mnohí ľudia sú skeptickí, ale my skepticky nechceme byť. A ja som s tými ľudmi naozaj bola a oni veľmi živo na to reagujú a ja keď som videla, ako oni hovoria o tom, čo by si predstavili vonku, tak sa mi zdalo úžasné, že v podstate ako málo stačí a ľuďom bolo dobre naozaj za dverami ich bytovky. Takže tamto máme živé a chystáme ďalšie stretnutie, teraz ešte na konci mesiaca. Čiže teraz sa plánuje a na jar vlastne budú už samotné záhrady vznikať. Mestské včely. Prečo vlastne prinášame včely do miest? Alebo teda už na mnohých miestach sú včela, asi oni vedia, je jeden z najdôležitejších a najpožitnejších operovačov vivo rastúcich aj kultúrnych rastlín. A bez nej by sa pravdepodobne prírodné podmienky zmenili tak, že by sme to neprežili ľudia. Oni operujú asi 85% rastlín na celom svete a väčšina ovocia zeleniny, napríklad aj káva, soja alebo bávlna je úplne priamo závislá od včiel.
včely vlastne zažívajú v meste, takto, včely začínajú hynúť. A hynú na celom svete. A častokrát sa ani nevie dôvod, že hynú celé včelstvo, ani sa nenajdú tela týchto včiel. Ten dôvod sa úplne presne nevie, ale je pár vecí, ktoré im naozaj škodí alebo nevyhovuje, a to je monokultúrne pestovanie, čiže veľké lány jedné rastliny, ktorá sa potom častokrát aj skoro kosí, čiže nedá možnosť lúchám takéto hospodárenie zakvitnúť, a včeli už potom nemajú kde zbierať. Ďalej sú to geneticky modifikované vlastne plodiny, rastliny. A najväčším asi, najväčším problémom pre ne sú pesticídy. Ľudia by mohli akoby namietať, že čo v meste, že znečistené prostredie, že im to nebude dobré, ale vyzerá to tak, že je to naozaj lepšie, pretože majú dlhšiu pastvu, majú pestrejšiu a majú tu teplejšie, menej vetra, takže skrátka, toto sú dôvody, prečo včeli tu do mesta. Ako to robíme my? Takže my vlastne chceme, hľadáme v mestách budovy, kde by sme chceli umiestniť zhruba po dva úle. A pod dozorom máme odborný dozor. Pán Pavel Filo, ktorý je riaditeľ strednej odbornej školy pod Banošom, je vlastne náš odborný spolupracujúci s projektom. A hľadáme, vlastne máme aj dobrovoľníkov, ktorí sa potom na danej streche o včeli starajú. Čiže nie je to, že vám ich dáme na strechu a sú bez prízorne tie včeli. No, takže máme tri miesta. Na Starej tržnici v Bratislave už je podpísaná zmluva. V Polnárenskej záhrade máme pláne umiestniť včely. A s Národným lesníckym centrom vlastne už sa chýli k tomu, že by sme mohli podpísať zmluvu o zvolení a tam budú včely. Ale ešte máme aj ďalšie miesta. Po skončení projektu by sme boli radi, keby to žilo ďalej a bude sa rozvíjať aktivita Adoptuj si úl, kedy ľudia budú môcť finančne podporiť buď nákup úlov, alebo potom vlastne prevádzku na konkrétnych miestach. Tak, toľko z mojej strany a predávam slovo ďalším. Je nás veľmi veľa, takže veľa by sa toho dalo povedať, tak ja len poviem, že veľa ľudí v súčasnosti hovorí, ako treba žiť prírodne a chce utekať z mesta a podobné veci. Ja osobne som v posledné 3 roky svojho života prežila v podstate úplne v prírode, ale som hlboko presvedčená, že človek môže naozaj začať tam, kde je. A myslím si, že záhrady aj včely sú veľkou šancou, že vlastne ľudia v meste môžu začať presne tam, kde sú, netreba nikam odtiaľ. Vlastne začať. Ďakujem pekne.